Nový rytmus života. Marcela Lajferová ako úspešná astrologička. Čo nás podľa hviezd čaká budúci rok? Nezaberajú vám antibiotiká, čo keď sa choroba stále vracia? Ako ušetriť za energie? Aj malý trik zachráni veľké peniaze. Krehké princezné showbiznisu. Prečo sa ich ťažké osudy tak podobajú? Nový rytmus života XXL už zajtra. Ochránte svoje peniaze. Aktivujte si v Georgeovi poistenie online platieb a poistite sa tak pri nákupoch a platbách na internete. Slovenská sporiteľňa. Vyskúšajte novinku Acitko Imunita s chuťou maliny a granátového jablka. Lebo Acitko je stále to pravé. Rajo. Nová basketbalová hviezda? Nie, len sa dokonale vyspala. Nový sex symbol? Nie, len sa dokonale vyspal. Vyskúšajte ZzzQuil Natura vo forme želé s melatonínom pre spánok v harmónii s prírodou. Prebudí v tebe to najlepšie. ZzzQuil Natura.